No, takže ideme sa pozrieť po 2 dňoch, čo odloženček, čo bol robený na matečníku, sa matka nevrátila, tak sme do neho spravili štartérik. No štartérik, len som vložil sériu na hlucho, čo bolo video predtým. Tak uvidíme, či niečo prijali alebo nie. Ako osadenstvo včeliek je tam dosť, ramiky sú bečkové, lišta bola z Moravského univerzálu, takže dá sa prispôsobiť. No a ideme kokos dobre to prilepili babenky. Pozrieť, že čo chytili, alebo koľko chytili. Hovorím, potrebujem 1 a sú 3. Takže necháme to dochovať. 3, 2, 1 je uschnutá, ale 2 sú, nakoľko je to len odloženček. Takže sa tam pár lariek bude teraz liahnuť. Opatrne to tam vložíme. A som si teraz aspoň 100% istý, že sú bez matky. Takže dáme ich tam. A nemusím to ani gylamovať, takže nemusím to vôbec kontrolovať. Skontrolujem to za nejakých... teraz majú, táto larvička bola jednodňová orientačne, takže 3. deň. Za 3 nejaké 3 dny, 2-3 dny budú zatvárať. Je 3, 5, 8, takže v nedelu som larve, od nedele útorok bude 11. deň. Útorok bude 11. deň, teda nejaké 3 týždne budeme kontrolovať, či matka kladie. Čavec, včelár Rilava, Janči, ahojte.